Dneska si spolu upečieme lávový koláčik. Do nejakej väčšej misy si daj 3 vajíčka, 80 g cukru a vymiešaj približne do nejakej takejto penovej konzistencie. Pridaj lyžičku vanilkovej pasty a 15 g hladkej múky. Znova dôkladne premiešaj. Na malé kúsky si nasekaj 180 g čokolády a rozpusť ju spolu s 50 g masla. Keď dosiahneš takúto konzistenciu čokolády, máš vyhraté. Prilej ju do toho cesta a poriadne vymiešaj, aby tam neboli hrudky. Približne do nejak takto hustej zmesi. Formičky na pečenie si vytri maslom a vysýp holandským kakaom alebo múkou a nalej tam tú pripravenú zmes. Na výlet do teplých krajín na 200 stupňov 12 až 15 minút podľa trúby a podľa potreby. Poznávací znak je, že sa to odlepuje od krajov formičky. Nechaj to vychladnúť, vyklop to, dozdob nejakým ovocím, trebárs s horúcimi malinami ako ja. Môžeš použiť aj šláčku, pridaj kopček vanilkovej zmrzliny a pozrieme sa donútra, ako to tam vyzerá. Koláčik je krásne krehučký a znútra tekutý. Ak sa ti moja tvorba páči, kľudne zanechaj komentár a povedz mi, aký recept by si chcel vidieť v mojom prevedení. Dobrú chuť a vidíme sa na budúce.